Čaute všetci, moje meno je Savalien a ja vás pri ďalšom videu z Farming Simulator 22 na našej novej farme Green River. Ja som od minula trošičku hral za kamerou, môžeme sa ísť pozrieť, čo som tu robil. Asi to takto trošku zašprintím a divným skokom preskočím tento plot. No ale ozaj behám nejak divne. Tak, ja som na tomto Deutsche Fahriku nabehal akože dosť veľa. Ale momentálne vyzerá naša Hamana siláž takto, že som po kolena v siláži. A to ešte nemáme v podstate celé pole dokončené, ja som si kúsok nechal tu na video, aby sme mali teda čo robiť, aby sme to tak spolu dokončili skôr. A momentálne tu mám 911 000 litrov siláže, hej, čiže ešte počítam do milióna, aby sme sa dneska mohli dostať. Tak, štartuj. A je to ozaj akože masaker, čo sa týka tej siláže. Je jej dosť veľa by som povedal. A ja len dúfam potom, že sa nám to nejak oplatí cez tú bioplynku premeniť na poriadnu hromadu peňazí, aby sme mohli rozširovať ďalej našu farmu. Ja mám dnes v pláne kúpiť ešte dve polia. Alebo aspoň jedno, uvidíme. Ale skôr asi dve. A taktiež by som chcel nakúpiť nejakú ďalšiu techniku. Tak ja musím ísť zapnúť ale zamestnanca do rezačky. Neutekaj. Musím stíhať za tebou. Tak, zapnem si tam tempomatik. Ja som si stiahol ešte za kamerou autodrive trasy na celú mapu tu na. A sú tu v podstate všetky základné trasy. Čiže to mi asi tu neukáže, že? Keď aktivujem toto, tak mi to ukáže. Tak, sú tu všetky trasy porobené. Aha. Ja som tie trasy ešte preložil, čiže ak nezabudnem, čo by som snad nemal, vek na to zabudanie ešte nemám, tak by som vám tie autodrive trasy hodil už moje preložené na stiahnutie. Dám ich na Google disk a dám vám link do popisu, aby ste mohli keď tak využívať tie trasy tiež. A budete ich mať preložené a nemusíte riešiť nejaké luštenie z angličtiny alebo z nemčiny, že čo je čo. Sú tu nejaké body podľa mňa aj zbytočné, hej, ako proste je tam jazero na mape a je k nemu spravený cestovný bod, no ale tak čo už preložil som to, neviem, kedy sa to hodí, možno niekedy áno. Tak ešte prejde tu na fešák dvakrát a máme hotovo. No, som akože išiel až tak, že nemohol dofúkať dozadu do tej vlečky. No a budeme potrebovať vlastne celé toto pole zmulčovať a skultivovať, pripraviť na ďalšiu sejbu. Čo tu bude ďalej ešte neviem. To pekne spolu. Dúfam, že to vezme naraz. Keď podľa toho, jak beriete riadky, tak asi nie. Sa nakláňam, aby som cez neho videl a tak to potom aj dopadne. Ale myslím, že celkom fajn ako no. Malo by to zobrať naraz, keď bude brať na celý záber. Lebo on iba keď takto berie na 3/4, tak tedy to nevezme. Som si myslel, že to nevytočí, ešte som aj potiahol na schvál ďalej. Jasne, zacúvaj si, dobre. Takže ty sa postavíš, tak toto sa neotočím. Ale keby som bol vedel, že hneď sa začneš hýbať, tak idem rovno za tebou. Chvála pánu, že to berie celé. No, ale asi tam nebude ten milión, či? Bude milión, nebude, uvidíme. Budeme si musieť dnes požičať aj môj ponovom veľmi obľúbený prvé, a to ratrak. Lebo som prišiel na to, že s tým ratrakom je to ozaj najlepšie. A neexistuje podľa mňa už lepší spôsob teraz, ako zrovnať a zlisovať siláž. Ja sa môžem prepnúť aj takto a môžem ho vypnúť jednoducho. Tak, poď, ideme tu na... Vyjdem na cestu. Ten predok môžem teoreticky zavrieť. Tak. Som mal spustené, že keď tam fúkal, tak aby to nefúkal zbytočne cez tú zábranu. No, uvidíme, koľko to toho teda bude. Som sa to snažil typať tak na kopu, aby to zbytočne potom nebolo moc rozťahané až vonku. Tak uvidíme. No tak asi ak potom budem chodiť s ratrakom, tak možno niečo vyťahnem až von. No. A ratrak si budem zatiaľ iba požičiavať. Alebo vôbec netuším, či budem potom ešte takto robiť siláž. Možno, že hej, ale tak ten ratrak je asi zbytočne drahý teraz do začiatku. Sice mohol by som ho prenajať a nechať si ho prenajatý a potom ho odkúpiť. On nie je až tak drahý, ale... Ja vravel som, že nechcem nejak riešiť tie leasingy, no. Aha, že tu máme prvú chybu. No a teraz, aha, nemôžem teraz dať to... ten pohľad z tretej osoby. A keď ho mám, tak nevidno, že mám vápku v ruke. Čiže vápkovať musím z pohľadu prvej osoby. A asi by som si tu mal dať tú rýchlejšiu hadicu od Krakenitusa. Lebo s touto to vždy trvá extrémne dlho, no. Alebo aspoň nejakú normálnu rýchlejšiu. Dojčík nebudem umývať zbytočne, ten ešte pôjde dneska na pole, čiže bude zašpinený až. Zbytočne by ho bolo umývať. Tak, a ja dám niekde tu na by som dal tú veľkú vlečku. Neviem, jak vôjde do tých malých garážikov. Cúvaj. Tak, teraz by som ťa mohol nechať tu. Idem stiahnuť na farmu Jaguára. Nechám ho na tej umývacej ploche, ja ho možno poumývam až potom. Alebo keď náhodou budem mať čas, tak ho poumývame. No jasné. Musel som to urvať. Som sa kúkal na to, či mi ide smerovka a to urval potom. Dobre, odstavíme a idem do obchodu. No, nechcem ísť na pile, chcem ísť len do obchodu. Toto ešte by som mal stiahnuť na farmu. Dobrý deň. A potreboval by som... Škoda, že ho nemáte na zľavu. A počkaj, on bude tu na dole. Rúzne. Pinard. Prinard. Jo, ale 200 000 je veľa, ja ho len prenajmem. 200 000 je veľa za ňu. Ratuj. On sa vie, keď hráte s volantom, tak on sa vie aj na mieste otočiť. Stačí, že otočíte volantom. Dúfam, že tá Odina prejde teraz bez problému, aj ten malý, neviem čo to je. No a strašne divne sa s tým šoferuje s volantom, no. Ja už som za kamerou aj pozeral, že ktoré dve polia by som kúpil. Tak. Ja som sa mohol sem ísť aj odtiaľ, no. Dobre, majaky vypnem, zbytočne si tu neblikám po farme. Nemáme síce psa, psa by asi trebalo kúpiť. Môžete písať do komentárov návrh na meno pre psa. Kúpime si psa. A potom podľa vašich komentárov. No ono tu stačí, že trošku ja pohnem volantom. A už je tam akože pohyb celého stroja. To bude problém vytlačiť. Poď, poď, poď. No. Toto akože vyrovnať iná sranda. Prečo to teraz akože hrnie, keď mám vydvihnutého plniacu vem? No. Očividne to s tým lisovaním nebude až taká sranda. Ale rozhodne je to lepšie s týmto ratrakom, jak s traktorom, no. Musím si ešte trošku vyrovnať tú radlicu. Možno trošku ísť aj na druhú stranu. To nie je až tak hrozné, asi som viac sypal na hentu. Alebo som si to on viac natlačil odtiaľ. Tak, krása. Tak sme na tom zlisovaním, 10 %. To je sila, že je tu veľa, hej, čiže aj to lisovanie akože ide pomalšie. Pokiaľ dobre vidím, tak máme 912 000 litrov siláže. 924, akože čo som mal na lyžici? Alebo kde, skade som to vytiahol. Ja to skúsim takto nejak rozhrnúť. Akože teraz je tam 905, odkiaľ? Alebo kde zmizlo pomaly 20 000. No, tak toto bude ešte zaujímavé teda. bo tak w łąku to wytlaczyć nie może. Wedle są to nie... Jezus, ja sam to wytlaczył wedle. To sam się wrawał, że wedle to nie wytlaczim. Oczywiście hej. Nie wiem, czy rozumne jest tak to dole. Asi nie. Skoro by było rozumniejsze iść asi z dola hora. Oczywiście będę potrzebować jeszcze traktor z lichicą. Albo to tam jednoducho nechám a nebudem riešiť tých pár litrov. No. Ale nie je to úplne jednoduché rozhrnúť tunel, lebo strašne sa to hrnie na tú zadnú stenu. Ja som takú silážnu jamu ešte nemal. Lebo furt som mal len tie také, čo sa dá prejsť cez nich. Na druhú stranu, a teda som nikdy tak nejak neriešil, že jak to dať od tej zadnej steny preč. A teraz normalnie rozmyślam, że czy teraz, no ja tam úplne horaje, tak tam hrniem úplne dozadu, čo už nechcem. Ja som skôr chcel vedieť, že keď napríklad prídem tu dozadu a dám teraz úplne dole tú lyžicu a budem súvať, či odtiahnem od tej zadnej steny. Vyzerá, že nie. Vyzerá, že to zhoršujem. Ale mne to nejde dať ani vyššie, ani... Jedine tak, že by som sa skúsil takto nejak postaviť na tú zadnú stenu, ešte jak tam drbnem dole. No a teraz... to odtiaľ vyhrnúť. No neviem, či mi to... Niečo som odtiaľ určite vyhrnul, ale to až tak dobre bude, asi nie. Ale chyba mi tu už akože dosť veľa litrov do liky. $50 000 mi zmizlo jak nič. Ja neverím, že tých 50 000 je vo vedľajšej jame, hej. Bo tam na tej kôpke 50 000 není ani keby neviem čo. Ja neviem, či to mám teraz takto akože... On chodzi dopredu, dozadu, jako... Co tym wyriešim? No takým štýlom to akurát tak nahrnem na tú zadnú stenu viac. Mám 850, no dobro, už som sa zľakol, že to nejak zmizlo zas. teraz mám 840, ale ak budem cúvať, malo by sa to vrátiť na tých 850. No a keď teraz napríklad zapnem zamestnanca a mod prosilažniami a zapnem ho takto, čo bude robiť? No, je blokovaný objektem, no ale však je v silažnej jame, čo čakal. A očividne vidíme, že to pretláča do druhej jamy. Čiže asi bude blbo spravená tá silažná jama. Čiže ja ozaj budem musieť nejak riešiť. Akože... A skúsim ho dať úplne tu dole a zapnem mu ten mod na silážnu jamu. A teraz kam on pôjde? Keď ho takto zapnem... Kde si až išiel nacúvať? To jak ide? Kamoško, čo ty robíš? Teraz keď ho zapnem. Mňa len zaujíma, jak to on robí vlastne. Jak ten lisovací režim funguje. Ne, on sa to nasekne. Tu proste nie je nejak dobre určená lisovacia jama. Aha, a najmenej sa dá, že 3 metra, ok. Dobre, skúsim to ja nejak tu udúpať, utlačiť. Keď tak ešte nahádžem tú siláž naspäť hore a možno by som medzi tým mohol ísť skôr poriešiť toho zamestnanca na... na mulčovanie. Potrebujem mulčovač 6, 8 metrový. Daj ten 8 metrový. No teda 9 skoro. A to by možno stačilo, že? A potom budem potrebovať kultivátor nejaký. Alebo ešte lepšie podrývak. Ale podrývak. Keď mám vypnuté kamene, on mi nevyťahá kamene. Ja som si nabindoval smerovečky na vlastne padla, ktoré sú pod volantom a je to super, lebo mám to teraz normálne jak v aute. Už môžem ťukať do smerovia, keď odbočujem. Lebo na tej NUM klávesnici smerovky sú akože na dve veci podľa mňa. Ako keď to máte na volante. Tak, poď. No, som tak pol na pol zastavil na tej stopke. Viac nejak, hej. No, rozmýšľam, čo s tou silážou, čo tam vedľa je. Ja budem musieť normálne kúpiť Merlo. Budem musieť normálne s lyžicou to prehádzať všetko, lebo No niech rozkładaj. Ako keď sa kvôli niečomu oplatí kúpiť toho DLC, tak mám taký pocit, že kvôli týmto mulčovačom. Ja ho ale dám na 8 metrov, počet souvrati 3 a dám tam podsúvnutie. Uvidíme, jak to spraví. Snáď dobré. Prvý bod a bež. Ja bežím tu na do obchodu. Musím sa aj prepnúť sem. Musím kúpiť to Merlo, no. Keď hovorím Merlo, tak doslova, že Merlo. No, zadný upevňovač si dám, značka Kol. Ja som tam možno dal Nokiany. Asi takto design. Váhu vzadu chcem určite. Toto neviem čo je. Ježe, či dvere alebo okna? Ale ja chcem radšej tú novú zelenú a nechám ho takto. A EŠPZ-ku chceme vlastnú. Tak. A kúpiť. OK, k tomu potrebujeme kombináciu a ideálne nejakú lyžicu, ktorá má čím väčší záber. To sú len na kamene, na neviem čo možné, všemožné veci. Táto by asi... Aha, to dokážete ešte potom vykladať smerom dole z toho, OK. Aj toto je ku zvieratám. Čiže tu je toľko vecí z toho CSZ-Packu. Dobre. A keby som chcel nejakú... to nič, to... Ale mne sa asi oplatí skôr obyčajná varecha. A aký je rozdiel medzi týmito dvomi? Rovnačka. To je jedno. Kúpime. Počkaj, kapacita 3000. Aha, a 4000 je keď je na, aha, na kolovi, OK. A táto druhá je 4000, takže to je úplne jedno. Možno, že on si vybrať, ktorá sa mi viac spáči, ale asi táto, to je úplne jedno. Kupuj. No a hneď si musím nastaviť toto tu. Tak, aby to bolo neaktívne. Jasné, a tu je tiež tá blbá EŠPZ-ka rozdelená na polovicu. Viem to nejak zobrať do toho. Asi keď si to tam nahodím ručne. Jak to, že to nejde zobrať? A ukazuje mi to na zeleno. A nejde to zobrať, nechápem. No sa na to po ceste nestratím. Oj, dobre, ale takto Merlo nemá až takú dobrú brzdu. Som teraz capol do tej brzdy, že sa mi pohli pedále pod stolom a ono nič, proste trošku pribrzdilo. A mne sa tieto staršie Merla páčia, no staršie. Pre mňa je to staršie, ale tak pomerne nový stroj. Tie nové GCBčka a klasy a New Hollandy ma nejak omrzeli, tak som si sem schválnil to Merlo. Oni sa hlavne využívajú v Anglicku, čo som si tak všimol. Dám to silažné aditívečko niekam sem zatiaľ. Výborné. Nejdeme prehádzať tú silaž, ty vole. To ešte akože bude. Som dneska, no tak budete mať trošku dlhší diel, no. Čo už. A vám to asi nebude vadiť, či? Keby vám to vadilo, určite dajte vedieť. Ty, tak dobre. Ja som hovoril, že tu nebude tých 50 000 litrov, mám taký pocit, že hej, že bude. A ja to možno spravím nejak takto. Aby som rovno tam prehadzoval tú silažku. No počkaj, a teraz čo? Mne nejde tam vysypať to normálne? Musím to sypať tým spodkom. Rozložiť. Teraz ide? Nejde. Ty nemyslíš vážne, že to musím sypať takto? Aha, ja môžem otvoriť, zavrieť dvere tým X-kom, OK. Dobre, ale ja chcem sypať normálne. Dobré zistenie ale je, že tu mám 30 000 litrov siláže, neviem odkiaľ. Horšie zistenie, že keď si nezavriem ten spodok lyžice, tak to vysypem. A prečo mi to nejde normálne, akože tam... Alebo to musím nejak zmeniť. Učko, strela U, strela I, Ičko. Nejde to nejak zmeniť. Počkaj, možno má nejaké nastavenie ten pek, to si rovno pozrieme. Aha, tak. VCAčko, nič. Nevidím tu nič zatiaľ, Kyrovec má dokonca vlastne John Deere a Kyrovec to asi ja nemám zapnutý. Kultivátor. Autodrive, a tu už asi nebude potom ten CSZ. Tak. Toto už sú nastavenia z hry. No, tak to máme blbé. Skúsim takto nejak. Nejde mi to ničím. Jediné, čo mi ide, tak je toto. To vážne, takto sa mi nechce presypávať 30 000 litrov siláže. Sa nerobte zo mňa srandu, že teraz to budem musieť takto. Keď normálne tú lyžicu pôjdem vrátiť a kúpim si novú, akože. Teraz ja neviem, či to mám zavreté, alebo nie. Teraz by to malo byť zavreté. Ty vole, hrúza a des? Hrúza a des? No a keď počkať, ja pôjdem tu normálne spredu. Aha, że z tym Merlom jak... Na to, że ma jeszcze 1500 kg vzadu, tak... Dobre, mám 3000 kg vpredu. Keď budem počítať aj lišticu a trochu ramena, tak dobre 4 tony tam sú. Ale prečo to nejde takto? No nič. Ja to nechám takto vysypať, idem kúpiť normálne novú lyžicu. Kombinácia. Lebo tak sú tu tieto. 3000 litrová. Tiež. Nechcem tam žiadnu rovnačku. Či by to bolo tou rovnačkou. No nič, idem ja vymeniť tú lyžicu a uvidíme, čo to pôjde s tou druhou. No, nová lyžica je tu. Asi som to mal najprv skúsiť odtiaľ, ale už keď som tu, tak rovno skúsim takto. Ou, neskáč. Toto idem normálne vysypávať. Dobre. Dobre. Hádže mi tu s kamerou typ pole. Ešte, že sa to otočilo takto. Normálne mám pocit, že ak tu stojím na tej siláži, tak že to toto robí. Ja chápem, že mám váhu vpredu aj všetko, ale keď idem po rovine, je to OK. Ako náhle vidím na tú siláž, tam ma to úplne rozkoťkám si do... No viete. Ani s tým vysypávaním to nie je bohvie čo. No. Akože na to, jak dlho hrajem ten farming, tak toto tu je epizóda plná failov u mňa. Ja rozmýšľam, že či vám proste nemám spraviť nejaký timelapse z toho, jak som tu šaškoval s tým, ale možno vám to tam nechám normálne celé, však budete mať dlhšie video, aspoň sa posmejete z toho, jak som šaškoval. Koľko tu ešte máme? Ešte 14 000 litrov, no skoro 15. Človek sa chce pozrieť trošku iným uhlom a už mu to blbne s tou kamerou. Ako očividne tieto silážne jamy, čo tu sú, majú nejaké svoje vady a problémy. Ale nespravím nič. Aj tak mám pocit, že mi z tej siláže zmizlo nejak viac tam. Z toho vedľajšieho bunkru. Ale prečo to nesype rýchlejšie? No viac nejde preklopiť, nechápem kvôli čomu to tak robia blbo. No ja som si myslel, že či to tam pôjde vysypať, či nie. Ja očividne odtiaľ už mám všetko. Teraz panu to da z tej zadnej czaszki. No jeszcze to chcę teraz stuna. Jeśli by sam to tak lepšie vedel vybrać. No. Już było troszkę lepšie. No, stále rozmýšľam, či tam nedať 3 bod dozadu. Normálne hydrauliku a že si tam dám nejaké veľké závažičko poriadne, lebo keď pri 3000 litroch siláže robí toto, tak čo to bude robiť, keď si tam napálim nejaký poriadny akože, ja neviem, balík 7500, 8000 litrový alebo aj viac. Lebo tak tie veľké okruhle vedia mať aj 11000, tuším. Ja som nejak zmenil režim otačania kolies. Lebo mi príde, že sa nevie otočiť tak na mieste, jak sa vedel. Aha, jasne som zmenil. Teraz je tu iba zadná. Teraz mám krab. Teraz by malo byť všetky. Jasné! Ja som skúšal prepnúť hentú lyžicu a ja som poprepínal jazdné režimy a preto som sa ja tu tak aj trápil, že som búral všetky steny, lebo mi nešlo vytočiť normálne a to je, to nebola chyba, že úplne vo mne, ale akože bola, hej, lebo tak ja som si mohol za to, že som si to prepol. Ešte tých 490 litrov. To nejak skúsim takto nabrať. Krása. Neostalo nič. Nasypaj rýchlejšie. Dobre. Teraz ešte trošku pozbierať odtiaľ spredu, alebo to nechám až potom na koniec. No, koľko tu máme teraz? Neukáže mi to ani, ešte som moc ďaleko. $865,000. Dobre, tak 868, keď tu vysypem aj túto lyžicu. Teda vysypáva sa to hrozne. No ale kde zmizlo tých 40, 50, 60 000 pomaly? Tak to nevie asi nikto. Schválne mi niekto napíšte do komentárov, čo si myslíte, kam zmizli tie litre. Ja mám taký pocit, že to prepadlo niekde tam a odstranilo sa to. Že normálne do strate na to išlo. Keby ste prišli ku kaderničke a povedali, že chcete do stratená, tak aj táto moja siláška išla až do stratená. No ale nemuselo by sa to takto akože hovadiť tu na. Ja by som rád zišiel dole. Mohol by som? A podľa mňa už tu siláž akože nijak odtiaľ nedostanem. Už je proste stratená, no bohužiaľ akože skôr akože keby ste mali nejakú radu, jak sa tomu vyhnúť, aby sa to nestávalo viackrát. Či som niečo zle spravil ja, alebo je niečo zle s tými silážnymi jamami. akože jasné, vieme si to sem nejako načítovať a tak ďalej, ale to už akože prdím na to. Tých pár litrov ma nezabije pri takom množstve. Len by ma zaujímalo, že akože to má teda fungovať. Ešte odtiaľ to vyhrnúť trošku ďalej. Ale možno by som si mohol lisovanie nechať za kameru, ono 37% to akože ešte bude asi nadlho. Ten režim na lisovanie tu nefunguje vôbec. Možno ozaj bude niečo vadné s tými jamami. Chcem natlačiť čím viac tam, aby som zase mohol otlačiť odtiaľ. Alebo viete čo, ja to spravím za kamerou a potom ešte pozrieme na to, jak to vlastne dopadlo. A posledné percento lisovania, no a ako môžete, tak máme 100%, pecka. Ja vypnem a máme tu 805 000 litrov. Čiže cez 100 000 litrov proste zmizlo. A ja ani pánovi neviem, že kde, lebo tu na nie sú. Vo vedľajšej tiež nemám nič jame a tu na tiež nie je nič. Čiže ja neviem, kam do prdele zmizlo. Tých cez 100 000 litrov. Ja neviem, či som to tak dobre udúpal, že 100 000 litrov proste sa odparilo medzi tým, jak je tu teplo, alebo ja neviem, 25 stupňov, no. Á, vôbec neviem. Tak, každopádne dáme to prikryť. Beží nám kvašení. A tohto spekulanta ja vezmem, ja ho za kamerou pôjdem vrátiť do obchodu. Nechám si ho len tu zatiaľ. Dobre. Ideme pozrieť, ak ja na... Počkaj, teba chcem zobrať, ale... A pôjdeme ťa... Mne ešte napadla taká sranda, ale... No schválne to vyskúšam, že keď pôjdem tu na napríklad, takto po zemi, tak to nenaberá nič. A či keď pôjdem napríklad tu na dozadu, či to nenaberie nejakú... Jasné, ja držím smer dozadu, nejde to. Dobre, no. Jasné. Akože... Tento tu... No to nejde pustiť normálne. OK. Kde je môj... A moje Merlo. No, aspoň už ide pustiť. Dobre, tak ja s ním dojdem na farmu. Nebudem to tam riešiť, podľa mňa aj tak by to nešlo nabrať. Ono... Ozaj to asi niekde, ja neviem, zmizlo tam, proste fakt divné, čo sa stalo s tým, s tou jamou, s tou silážou. Toto moje pokusy tu akože tiež ako, no dneska taký deň failov, no čo, bohužiaľ, no nie je každý deň nedeľa, či ak sa to vraví. A prečo to Merlo nejde rýchlejšie než 20? Akože však 40 má maximálku. Tak s Kerry Ricky máš problém, že... Čo, keď mám otvorené dvere, tak nepôjdeš rýchlejšie? No tak ozaj netuším, akože kde má, jaký problém zas. A pritom to je mod z modhubu, plne funkčný všetko, ja neviem, či tá lyžica s ním niečo robí, či kde je problém. Ale však ten pack by mal byť tiež v pohode, vedie z modhubu. Ty, jak si na tom ešte koľko? 23 minút, no tak makaj. Ja idem ale na to, čo som sľúbil už na začiatku. Kto pozeral až sem, tak obdiv. A ideme si kúpiť pejska. A pejska dáme niekde tu na farmu. Ja nechcem, aby bol niekde, že úplne akože pri ceste tam, ja skôr tu na nech je doma. A ideme sa pozrieť, aké mu to hodilo meno. Každopádne vás teraz poprosím, aby ste dali nejaký návrh na meno pre nášho psíka do komentárov a ja nejaké to meno, ktoré sa mi bude páčiť, vyberiem a také dostane naša Zia meno. Keď z toho spravíte chalana, bude to chalan, keď z toho spravíte babu, bude to baba, záleží na vašom mene. Tak, skúsim to nejak takto, akože spraviť takú cestičku k nemu, k búdke, pecka. No. A. Hovoril som ešte, že kúpim polia. Uvažujem nad týmito dvomi poliami 25-26. Tá 26 by sa nám hodila z toho dôvodu, že tam je čirok a že tam môžeme akože ten čirok využiť tu k sliepkám. Jasné, hodila by sa aj 21. Dokonca je lepšia cenovo jak tá 24, ale je menšia hektárov. Akurát, že toto by sa dalo hneď aj kosiť. Kdežto, slnečnica, neviem, jak by sme ju využili. Jediné proste, na čo ja viem tu využiť slnečnicu, je to, že ju predám. A to nám momentálne zase tak netreba, nám by sa skôr asi hodila tá pšenica, sa kríž. Tu 26 ale kúpim určite. Ja aj tak rozmýšľam, že buď z tohto, alebo ešte keby kúpim tu 24, to je sakra drahá, lebo tam sa platí aj za to, čo netreba. A to sú asi všetky tieto bočné polia takto. Lebo tak repku, no jasné, repku zás len predáš. To cena tiež nie je bohvie jaká tu. Alebo z nej spravíme olej, no ale tak... To skôr asi tú slnečnicu predám. Tá slnečnica má ešte lepšiu cenu ako repka. Ale keby kúpim toto, tak je to celkom fajn. Toto tu zaparkoval ako habaďúru. Starú. Haraburdu. No tu má trošku akože... Alebo že by som... Dobre, kúpime to takto. Kúpime túto 20-ku, lomene 21, neviem, nejak divne sú číslované tie pozemky polia, ale aspoň o jedno číslo skakujú nejak na niektorých iných mapách. A pokosíme ju. A spravím tú lúku. A v prípade, že by som v budúcnosti to chcel rozšíriť, tak môžem ešte tu na vyrezať tieto stromy a rozšíriť to tu na tú 22 alebo 50. Boh vie, aký to je pozemok. Takže tu by sa to dalo ešte takto vyrezať tie stromy a rozšíriť tú lúku ďalej. Lebo potrebujeme nejakú lúku, aby sme mali prísun trávy, sena pre naše kravičky, prípadne ovečky. Hej, čiže... Takto nejak to musím robiť. Dobre, žatovu si už nechám na budúce, dnes ste mali taký dlhší diel, ja som to nechal všetko schválne, aj s tými mojimi failami a aj so všetkým, proste nech vidíte, že sa mi nedarí úplne furt a že nie každý deň, ako vravím, je nedeľa. Ja nechám tohto zamestnanca tu behať ďalej, na budúce začneme tou žatvou a kúpime si ešte jeden traktor, aby sme mohli pracovať tak nejak dvojmo, hej, lebo momentálne s jedným traktorom na viacerých poliach dosť blbé. Každopádne, tu už to dnes ukončím, ozaj, nepotrebujeme ďalšie faily. Budem sa na vás tešiť pri ďalších videách. Ak sa vám toto video, aj keď bolo plné failov, páčilo, Určite zanechajte nejaký komentárik, like, odber, ak ešte nemáte čokoľvek. Budem rád za všetko a teším sa na vás pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte a čaute.